talentovaných fotografov z okolia. Budú tu fotky, budú tu foťáky. Budeš tu ty, budem tu ja. Kultúra 2011. Máš pocit, že nie som basketbalista? Máš pravdu. Streetball challenge, ovecné ceny, o poháre. Prídi. A to nie je všetko. Bude tu aj iné. Bude tu aj on. Tanečné betle, ovecné ceny. Prídi bojovať o rešpekt a ovecné ceny. A to ešte stále nie je všetko. Máme ešte stále viac. Graffiti Jam. Graffiti Jam. Graffiti Jam. Bude sa malovať. 16. júla 2011 areál základnej školy Dvory nad Žitavou. Takže nemusíš pýtať od mamičky žiadne peniažky. Je to všetko zadarmo. Prídi sa pozrieť, ako sa to robí. Kultúra 2011. A vybavili to pre vás.